Predtým, jak ideš do Ameriky, tak si robíš International Driving License. No, není to jak v San Andreas, že na 2 kolesá a ty to kokotím, ne? Toto je taká sivá knižka od vnuka založený môj vodičak. No ja som išiel, som si šoferoval, mal som taký van a mal som prasknuté zadné svetlo. Ale nevedel som o to. Pozerám, ale šerifské auto sa za mnou pustilo. A už iba kamo stresy, ešte s angličtinou, hello sir, how are you today? Sa moc nezmenila aj na to tedy. Hello officer. On hovorí, dobre, nebudem dávať pokutu, tu vám vypíšem papier a to znamená, že keď si to svetlo neopravíte do 14 dní, tak vám príde pokuta. No a ešte posledná vec, že dajte mi vodický preukaz. Ťahol som to svoju sivú knižku, dal som mu to a on, že what is it? Driver's license. Ja som bol naučené, že International Driving License. Pilotky okulára tak si dal dole, to tu neplatí. A ja som sa nadýchol a ja, že platí. A on, že neplatí. Dobre, tak sa asi nevyhrám. Bad ending. Celé video nájdeš na YouTube kanáli Duklok.